Čo robí medveď hnedý žijúci na Slovensku, keď ho práve nevidíš? Pri medveďovi sa ľudia často boja dvoch extrémov naraz. Buď si myslia, že je všade, alebo si myslia, že keď ho nevidia, nič tam nie je. Napíš do komentára úprimne. Mal si niekedy v lese ten zvláštny pocit, že niečo o tebe vie skôr, než ty vieš o tom? O medveďovi hnedom na Slovensku sa dnes hovorí veľa, ale málo presne. Pre niekoho je to majestátna šelma, pre iného symbol strachu, chaosu a neviditeľnej hrozby v lese. Lenže práve pri medveďovi robí človek jednu zásadnú chybu. To, že ho nevidí, si automaticky vysvetľuje tak, ako by tam nič nebolo. Alebo naopak, ako by tam číhalo niečo zlovestné. V tomto videu sa pozrieme na to, čo medveď robí vtedy, keď o ňom človek nevie. Prečo sa často pohybuje ticho, prečo sa vo veľa prípadoch snaží vyhnúť konfliktu, prečo pozoruje z diaľky a prečo ten zvláštny pocit, že niečo v lese je, nemusí byť mystika, ale obyčajná nerovnováha medzi tým, čo človek vníma a tým, čo v priestore naozaj prebieha. Bez bludov, bez rozprávok, bez demonizácie, len vecne, presne a obhájiteľne. Ak si doteraz medveďa predstavoval hlavne ako náhly útok z temnoty, toto video ti ten obraz poriadne rozoberie. Nie preto, aby sme riziko zľahčovali, ale preto, aby sme konečne prestali zamieňať neviditeľnosť za mystiku. Keď sa povie medveď na Slovensku, veľmi veľa ľudí si nepredstaví zviera. Predstaví si situáciu, náhle stretnutie, napätie, šuchot v húštine. Niečo veľké, čo nevidíš, ale cítiš. Medveď v ľudskej hlave často nežije ako biologická realita, ale ako možnosť. Ako hrozba, ktorá sa môže objaviť z ničoho nič. A práve v tom je problém. Nie preto, že by medveď nebol silné a potenciálne nebezpečné zviera. To samozrejme je. Problém je v tom, že si ho človek veľmi často vysvetľuje nepresne. Zamieňa si neviditeľnosť za záhadu, ticho za úmysel a vlastný strach za dôkaz, že les skrýva niečo nadprirodzené. Lenže medveď nie je duch. A to, čo robí, keď ho nevidíš, je oveľa triezvejšie a zároveň zaujímavejšie. Medveď hnedý je veľké zviera. A práve preto ľudí mete, že o ňom tak často nevedia. V ľudskej predstave platí jednoduchá rovnica. Čo je veľké, to musí byť nápadné. Čo je ťažké, to musí robiť hluk. Čo je silné, to musí pôsobiť otvorene. Lenže príroda sa neriadi našou intuitívnou estetikou. Veľké zviera nemusí byť hlučné, silné zviera nemusí byť teatrálne. A medveď je presne ten typ tvora, ktorý vie byť v priestore oveľa nenápadnejší, než by človek čakal. Nie preto, že by bol magický, ale preto, že v prirodzenom prostredí je ticho výhoda. Toto je dôležité hneď na začiatku. Medveď sa vo veľa situáciách nesnaží o konflikt. To neznamená, že konflikt nie je možný. Znamená to, že predstava medveďa ako zvieraťa, ktoré automaticky vyhľadáva človeka, je veľmi skreslená. Vo veľa prípadoch platí presný opak. Medveď zachytí človeka skôr, než človek zachytí jeho. Zaregistruje pach, zvuk, vibráciu, pohyb, smer. A potom vyhodnocuje. Nie filozoficky, ale prakticky. Má zmysel zostať? Má zmysel ustúpiť? Má zmysel obísť priestor? Má zmysel zostať krytý? Tieto rozhodnutia nevidíme a práve preto si ich ľudia často vyplňajú fantáziou. Keď človek kráča lesom, má pocit, že to, čo nevidí, tam akoby nebolo. Je to veľmi ľudská chyba. Zrak je pre nás dominantný zmysel a priestor si často podvedome prisvojíme už len tým, že doň vstúpime. Lenže les nie je prázdne javisko pripravené pre ľudského návštevníka. Les je živý priestor, v ktorom sa stále niečo deje aj bez nášho vedomia. Zviera sa môže zastaviť, skryť, ustúpiť, zmeniť smer, pozorovať z hustejšieho porastu, zachytiť nás pachom a rozhodnúť sa nepriblížiť. A človek ide ďalej s dojmom, že tam nič nebolo. To je možno najväčšia ilúzia, ktorú si v lese nosíme. Práve preto je medveď také silné zviera pre ľudskú predstavivosť. Nie iba kvôli veľkosti, ale kvôli tomu, že veľa jeho reálneho správania ostáva mimo nášho priameho vnímania. Môže byť blízko a ty o tom nevieš. Môže ťa zaznamenať a vyhodnotiť bez toho, aby si vôbec tušil, že si sa dostal do niečieho zorného poľa. Môže sa odsunúť bokom, spomaliť, zostať krytý alebo odísť skôr, než sa k nemu dostaneš. A práve táto asymetria informácie robí z medveďa v ľudskej hlave skoro mytickú bytosť. Lenže nejde o mystiku. Ide o to, že človek nevie čítať priestor tak dobre, ako si o sebe myslí. Ticho má pri medveďovi úplne inú váhu, než si ľudia zvyknú pripúšťať.
Ticho totiž neznamená prázdno. Ticho často znamená, že niečo funguje mimo tvojho zorného poľa. Medveď sa nemusí predvádzať. Nepotrebuje ohlasovať svoju prítomnosť ako divadelný vstup. Ak zhodnotí, že je lepšie nevstupovať do priameho kontaktu, často to aj urobí. A to je presne ten typ správania, ktorý človeka desí najviac. Nie otvorený obraz, ale nejasnosť, neistota. Pocit, že kontrola priestoru nie je úplne v tvojich rukách. A úprimne nie je. Ľudia majú zvláštny sklon myslieť si, že nebezpečné zviera musí pôsobiť nebezpečne nepretržite. Ako keby hrozba musela mať stále zapnutú sirénu. Lenže medveď nefunguje ako hororová postava. Veľkú časť času je jeho správanie o pohybe, hľadaní potravy, orientácii v priestore, opatrnosti a vyhodnocovaní. To, že je silný, ešte neznamená, že chce neustále skúšať konflikt. Naopak, konflikt je aj pre veľké zviera náklad. Zranenie je problém, stres je problém, kontakt s človekom je problém. A zviera, ktoré chce dlhodobo fungovať, veľmi často robí presne to, čo človek nevidí. Snaží sa problém vôbec neotvoriť. A potom je tu ten zvláštny pocit, ktorý ľudia opisujú veľmi podobne. Že ich niečo sledovalo, že les akoby zhustol, že tam bolo napätie, aj keď nič konkrétne nevideli. Okolo takýchto výpovedí sa okamžite nabalí množstvo nezmyslov, mystiky a lacného tajomna. Lenže nie je potrebné vyrábať blúdy, aby sme pochopili, prečo takýto pocit vzniká. Človek v priestore nefunguje len cez vedomé obrazy. Veľa vecí zachytáva okrajovo. Zmenu rytmu zvuku, neprirodzené ticho, pach, pohyb na hranici periférneho videnia, vlastnú neistotu v priestore, ktorý nepozná dosť dobre. A keď sa k tomu pridá vedomie, že v takom priestore môžu byť veľké zvieratá, mozog začne skladať napätie ešte skôr, než má jasný dôkaz. To neznamená, že každý pocit v lese je dôkaz prítomnosti medveďa. To by bol opačný extrém a presne ten typ hystérie, ktorý nič nevysvetľuje. Znamená to len to, že pocit neistoty v priestore nemusí byť automaticky iracionálny. Môže byť výsledkom toho, že naše zmysly zachytili viac, než sme si stihli vedome usporiadať. A práve pri medveďovi je toto dôležité, lebo jeho prítomnosť môže byť skutočne tichá, bočná a mimo priameho kontaktu. Človek sa potom cíti zvláštne nie preto, že by ho navštívila lesná bytosť, ale preto, že nie je jediný aktér v priestore, ktorý si pre seba na chvíľu mentálne prisvojil. Medveď môže pozorovať z diaľky. To neznamená lov alebo útok, znamená to vyhodnocovanie. Veľké zviera potrebuje vedieť, čo sa hýbe, kadiaľ to ide, aký je smer, či sa oplatí ustúpiť, obísť alebo zostať. Aj človek pozoruje, keď niečo nepozná. Pri zvierati nám to však zrazu pripadá zlovestné, lebo do toho vkladáme vlastnú predstavu o nebezpečenstve. Ale pozorovanie samo o sebe nie je agresia, je to orientácia. Problém vzniká až vtedy, keď sa vzdialenosť, prekvapenie, tlak alebo okolnosti zmenia tak, že zviera vyhodnotí situáciu ako hrozbu alebo pascu. A tu sa dostávame k tomu, čo je pri medveďovi najdôležitejšie povedať presne. Riziko netreba popierať. Medveď nie je plíš, nie je to rozprávkový strážca hôr, ktorý sa človeku vždy elegantne vyhne. Je to silné divé zviera a existujú situácie, ktoré môžu byť nebezpečné. Ale práve preto treba hovoriť presne, nie hystericky. Keď sa všetko zredukuje na vetu, že medveď je vraj všade prítomná útočná hrozba, človek stráca schopnosť rozlišovať medzi reálnym rizikom a nafúknutou predstavou. A keď sa naopak z medveďa spraví úplne neškodný symbol prírody, stráca sa rešpekt. Oboje je zlé. Presnosť je niekde medzi tým. Veľký omyl je aj predstava, že keď medveďa nevidíš, nestal sa žiaden kontakt. Kontakt nemusí vyzerať ako stretnutie tvárou v tvár. Môže to byť zachytenie pachu, krátke vizuálne zaregistrovanie, zastavenie zvieraťa v poraste, zmena smeru, únik, obchádzka. To všetko sú formy reality, ktoré sa odohrali, len sa nedostali do ľudskej verzie príbehu. A preto je tak ľahké veriť, že les bol prázdny. Nebol, len si nevidel všetko, čo sa v ňom dialo. Práve toto robí z medveďa zviera, ktoré človeka fascinuje aj znervózňuje zároveň. Nie je to len otázka sily, je to otázka prítomnosti, ktorá nemusí byť nápadná. Otázka pohybu, ktorý môže byť tichší, než by sme čakali. Otázka priestoru, ktorý nepatrí len nám. A úprimne, možno práve toto na medveďovi ľudí znepokojuje najviac. Že nám pripomína hranicu našej kontroly. Že nie všetko vidíme, že nie všetko vieme odhadnúť, že v prírode nie sme automaticky stredom deja.
Keď sa potom povie, že medveď niekoho sledoval, ľudia si okamžite predstavia úmysel, skoro až psychologickú hru. Lenže často ide o mnoho triezvejšiu vec. Zviera potrebovalo mať prehľad. Potrebovalo vedieť, čo sa hýbe v jeho blízkosti. Potrebovalo vyhodnotiť, či sa situácia mení. To, čo človek zažije ako zlovestné sledovanie, môže byť zo strany zvieraťa obyčajné monitorovanie priestoru. A zasa platí, že nejde o romantizáciu. Ide len o to, aby sme si do správania zvieraťa nevkladali zbytočné ľudské drámy. Medveď je v tomto zmysle výborná lekcia pokory. Učí človeka, že neviditeľné neznamená neexistujúce. Že ticho neznamená bezpečné ani prázdne. Že priestor nie je len to, čo máme v strede zorného poľa. A že rešpekt nie je panika. Rešpekt znamená chápať, že v prírode existujú veľké zvieratá so svojím rytmom, logikou a potrebou vyhodnocovať svet po svojom. Panika naopak vyrába z každej neistoty legendu a z každej siluety apokalypsu. Možno najväčší omyl o medveďovi na Slovensku je teda ten, že ľudia si ho predstavujú buď ako neustále útočiacu hrozbu, alebo ako neškodný symbol lesa. Ani jedno nesedí. Medveď je veľké, silné, inteligentne sa orientujúce zviera, ktoré sa môže pohybovať ticho, môže človeka zachytiť skôr, než je samo zachytené a vo veľa prípadoch sa snaží konfliktu vyhnúť skôr, než by o ňom človek vôbec vedel. To nie je mystika, to je realita života vo voľnej prírode. A možno práve preto má medveď v ľudskej hlave takú moc, lebo narúša pohodlný pocit, že priestor patrí tomu, kto sa v ňom práve pozerá. Medveď pripomína, že v lese neplatí len ľudská optika, že niekto iný môže o tebe vedieť skôr, že veľké zviera nemusí robiť veľké divadlo a že veľa napätia, ktoré cítime, nevzniká z nadprirodzena, ale z obyčajného faktu, že nie sme jediní, kto priestor vníma. Ako sa správať v lese, aby sme znížili riziko stretu s medveďom hnedým na Slovensku a čo robiť, keď k nemu dôjde? A teraz tá časť, pri ktorej sa prestáva hovoriť v obrazoch a začína sa hovoriť prakticky. Lebo rešpekt k medveďovi nie je len mentálne nastavenie. Je to aj spôsob správania. Veľa ľudí si predstavuje, že rozhodujúca sekunda príde až vo chvíli, keď medveď zrazu stojí pred nimi. Lenže najdôležitejšia obrana začína oveľa skôr. V tom, ako sa človek v lese vôbec pohybuje. Najrozumnejšie je nesnažiť sa byť v priestore neviditeľný a nehlučný ako tieň, ale presný opak. V miestach so slabšou viditeľnosťou, v hustejšom poraste, pri potoku, v zákrutách chodníka alebo tam, kde sa terén láme, má zmysel, aby medveď o človeku vedel skôr, než sa ocitnú príliš blízko pri sebe. Práve preto oficiálne odporúčania hovoria, že človek má dať o sebe vedieť primeraným hlasom alebo bežným ľudským ruchom, nie hystericky, ale tak, aby zviera nebolo prekvapené náhlym kontaktom. Rovnako dôležité je nechať po sebe čo najmenej pachových lákadiel, nenechávať zvýšky jedla, udržiavať miesto čisté a pri oddychu či stanovaní sa vyhýbať lokalitám pri zvieracích chodníkoch alebo tam, kde je veľa prirodzenej potravy. Keď medveďa zbadáš na väčšiu vzdialenosť, najhoršia reakcia nie je panika, ale ľudská zvedavosť. Teda ten nápad, že si ho ešte priblížime, lepšie pozrieme, odfotíme, alebo že si len overíme, či si nás všimol. Práve to je chyba. K medveďovi sa nepribližuješ ani vtedy, keď pôsobí pokojne. Ak o sebe navzájom viete a je medzi vami odstup, najrozumnejšie je zväčšiť vzdialenosť a situáciu vôbec nerozvíjať. Žiadne hrdinstvo, žiadne skúšanie hraníc, žiadne testovanie, kto koho skôr uvidí. Pri medveďovi je rozum práve v tom, že človek nehrá hlavnú rolu. A keď dôjde k nečakanému stretnutiu na kratšiu vzdialenosť, tam už rozhoduje pokoj. Nie absolútny pokoj vo vnútri, to by bolo príliš ideálne, ale pokoj navonok. Oficiálne odporúčania hovoria jasne: nebežať, neotáčať sa chrbtom, nerobiť prudké pohyby. Medveďovi máš dať o sebe vedieť pokojným hlasom, nefixovať ho tvrdým pohľadom priamo do očí, ale zároveň ho nestratiť z dohľadu. A potom pomaly cúvať späť tým smerom, odkiaľ si prišiel. Toto je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí si myslí, že pri stretnutí so šelmou musia buď zostať úplne paralizovaní, alebo naopak konať dramaticky. Lenže práve prudká, chaotická reakcia môže situáciu zhoršiť. Zvlášť citlivé je to pri medvedici s mláďatami. Tam platí dvojnásobne,
že sa nesmieš snažiť dostať medzi matku a mláďata ani situáciu riešiť krikom, hádzaním vecí alebo predstieraním útoku. Veľa ľudí sa zľakne aj momentu, keď sa medveď postaví na zadné, lenže aj tu je dôležité nepremietať si do jeho správania hneď útok. Podľa odporúčaní zásahového tímu to často nie je agresívna pozícia, ale pokus získať lepší prehľad o priestore. To znamená, že človek by nemal každé takéto gesto automaticky čítať ako definitívny začiatok útoku. Medveď niekedy robí aj výpad ako varovanie, teda ako signál, že sa máš vzdialiť. A práve vtedy je chyba odpovedať na to protitlakom, panikou alebo útekom. A potom je tu tá najtvrdšia rovina, o ktorej sa nehovorí preto, aby sa ľudia desili, ale preto, aby si nemýlili kino s realitou. Ak už dôjde k bezprostrednému útoku, oficiálne odporúčania zásahového tímu hovoria, že najúčinnejším obranným prostriedkom je medvedí sprej. Nie hociaký sprej schovaný niekde na dne batoha, ale taký, ktorý máš na dosah ruky a vieš ho v strese okamžite použiť. Zásahový tím odporúča nosiť ho v púzdre na opasku alebo na hrudi a použiť ho až vtedy, keď je medveď skutočne v dosahu spreja približne okolo 12 metrov. Účelom nie je striekať do prázdna vopred, ale vytvoriť pred sebou ochranný oblak, do ktorého medveď vojde. Pri odporúčaniach k výbave uvádzajú aj parametre, ktoré by mal taký sprej spĺňať, aby vôbec mal zmysel brať ho vážne. Ak by ani to nepomohlo a došlo by k fyzickému kontaktu, odporúčanie nie je bojovať. A toto je bod, ktorý ľudia počujú neradi, lebo odporuje inštinktu aj filmovým predstavám. Lenže oficiálne odporúčania hovoria presne opačne. Pasívna obrana. Teda ľahnúť si na brucho tvárou k zemi, chrániť si hlavu a krk rukami a ramenami a zostať bez pohybu, kým medveď neodíde. Ak ťa prevráti, znova sa dostať do polohy, v ktorej máš brucho a životne dôležité orgány čo najviac pri zemi. Zásahový tím zároveň výslovne upozorňuje, že pokus bojovať s medveďom môže útok predĺžiť a zvýšiť riziko vážneho zranenia, pretože človek v takomto kontakte jednoducho nie je silnejšia strana. Takže keď to celé zhrnieme bez lacného dramatizovania, najrozumnejší model správania je jednoduchý. V lese sa pohybuj tak, aby si nebol pre medveďa náhle prekvapenie. Keď ho zazrieš, nepribližuj sa. Keď je bližšie, nepanikár, nebež a pomaly ustupuj. A keď už ide o bezprostredné ohrozenie, jediný obranný prostriedok, ktorý má v oficiálnych odporúčaniach jasné miesto, je správne nosený a správne použitý medvedí sprej. Toto nie je návod na istotu. To by bola lož. Je to len najtriezvejší spôsob, ako znížiť riziko v priestore, ktorý nepatrí iba človeku. Takže keď sa najbližšie bude hovoriť o medveďovi len ako o strašidle z lesa, stojí za to spomaliť a opraviť slova. Medveď nie je lesná legenda. Je to reálne zviera s reálnym správaním. Tiché, opatrné, niekedy nepredvídateľné, vždy hodné rešpektu. A to, čo robí, keď ho nevidíš, je väčšinou oveľa menej mystické a oveľa viac biologické, než by si ľudia radi predstavovali. Ak ťa toto video zaujalo, napíš do komentára, či si niekedy v lese zažil ten zvláštny moment neistoty, keď si nič nevidel, ale priestor zrazu nepôsobil prázdno. A ak ťa baví séria o zvieratách bez rozprávok, ale s vecným pohľadom, daj odber, pretože toto bola druhá časť a pokojne môžeme hneď pokračovať tým, že z týchto 4 dielov spravíme aj silnú spoločnú vizuálnu a publikačnú stratégiu pre celý minicyklus. Čaute, vidíme sa na budúce.